na prednikavý zvukový šťalky, tak který dává najavo, že je všechno připravené, tak jako v předcházejících jazdách. Juniori teda môžu vyštartovať už o pár sekúnd. David Ziflík na vnútornej dráhe, Erik Bartko vedľa neho. Vynikajúcu pozíciu. A no, tak to by sme zakázali, ešte počkajme na jazd. Dobre, Erikom na jazd, ale môžem niekto nejaké problémy. Nechcem ich prosilovať, ale... Ale len to, keď dneska, vieš, to bolo ako vidám na rejnu, že to bolo.